Dnešný večer strávite s nami v luxusnom 5-hviezdičkovom hoteli, ale pokojne sa oblečte do teplákov alebo pyžama. Veci totiž nebudú fungovať úplne podľa predstav majiteľa hotela. Mimochodom, pozvali sme si ho do štúdia. Tuli Vojtek, herec z nového komediálneho seriálu Deluxe. Ivan, vitaj. Pekný deň, ďakujem pekne vám všetkým, takisto pekné popoludne. No ja začnem tým, čo som si naštudoval z takej tej správy o seriáli. Vraj si od režiséra dostal pokyn byť zlý, protivný a zbabelý. No, musím povedať, že za mojej 35-ročnej hereckej púte sa mi to vlastne, alebo bolo mi to dopriate poprvýkrát. Presne na to narážam, lebo zaškatulkovaného ťa máme ako dobráka, trochu ťuťmáka. Áno, zaškatulkované, k tomu sa chcem vyjadriť, aj špičkový očný chirurg je lekár, ale je zaškatulkovaný. Hej. Tak nemôže každý hrať, ja neviem, masný papier v prievane, alebo radiátor, či je teplý, alebo studený. Zahrať všetko herec, no neviem, môže, ako to divák príjme. Ide o to, že potom sa špecializuje na, má tú svoju parketu, ako sa hovorí v basketbalovom žargóne. No tak Ivan Holub, pán režisér a spoluautor scenára, spolu s Petrom Matulíkom, aj keď to vymyslela moja kolegyňa Zuzka Fialová, že vraj v kuchyni, tam neviem, či si kávu varili. A potom mi Peťo Matulík porozprával celú perepúť, ako vznikla moja postava ako antihrdinu, lebo že každý seriál musí mať hrdinu a musí mať antihrdinu, aby to fungovalo. Tak vymysleli, že antihrdina, no, padla voľba na mňa a ja som za to nesmierne vďačný, skutočne, lebo vravím, za tú moju éru hereckú ešte som nemal takúto príležitosť hrať protivného. Zase musím skočiť do toho, že hovoríme, že zlý, nepríjemný a neviem čo, ale zase je to komediálny seriál, takže doma si ostal? Určite je to komediálny seriál, aspoň teda sme sa snažili o to, aby si divák pri sledovaní tohto seriálu oddýchol, aby zabudol na všetky problémy, na všetko. Je to taká, nechcem to úplne porovnávať, samozrejme, tieto majsterštyky Finesa, ale bude, tak trošku sa to možno bude blížiť k tej bláznivej finesovskej komédii. No, Zaujímavé je, že vy ako herci vždy vlastne čakáte na tú televíznu premiéru, aby ste videli, čo z toho ten štáb nakoniec urobí, ale tu ste mali zvláštnu príležitosť. Ten seriál mnohí ľudia už videli, mal také, že kinopremiéry prvé časti. Áno. A bol si tam. Čiže vieš, aké boli reakcie divákov? Žiaľ, nemohol som byť v Bratislave na tej Magiopláži, ale boli sme v Košiciach, boli sme v Prešove, v Žiline, v Nitre. A bolo dosť divákov a nikto neodišiel, čo celkom bolo pozitívne. Lebo prepnúť nemohli, ale ani neodišli. No ale možno dvere boli zatvorené, smiali sa. To je dôležitá otázka. Dokonca som sa na niektorých miestach aj ja smial naozaj. Ja som taký vďačný divák, mňa rozosmeje, tak ako aj rozplače, hoc čo, keď to má zmysel. Tak dúfam, ale chcem povedať jednu vec. Peťo Matulík s Ivanom Holubom napísali tento scenár. Je to pôvodný scenár, je to slovenský scenár. Žiadna prevzatá forma od tých mnohých iných, ja neviem, akých spoločností. Takže vznikal na kolene, vznikal pomerne dlho. Ja už som bol oslovený na túto postavu 2 roky pred začiatkom natáčania. Dokonca som sa už tak aj trošku interesoval, čo s tým je, či sa na to zabudlo. Nie, stále sa to tvorí. Až sme to minulého roku v januári spustili natáčanie a myslím, dokonca mája sme to robili. No. Len čo ma naozaj na tom potešilo, že som zažil déjà vu. Zažil som déjà vu v tom, že ja som vyrastal od 80. roku vlastne herecky a zažil som všetkých tých úžasných majstrov, nadmajstrov, ale zažil som tvorbu. Zažil som televíznu tvorbu, vtedy bola len jedna televízia, pravda, a to bolo skvelé, že sme jednu inscenáciu alebo aj rozprávku s Beďom alebo s kýmkoľvek, mal som to šťastie na obrovských ľudí, režisérov, skvelých, fantastických, že sme skúšali 2-3 týždne. To bol ten istý prípad? Mali tvorcovia čas na to? Tuto chcem povedať naozaj, že obrovská vďaka za to, že Ivan Holub, pán režisér, trval na tom,
že jednotlivé scény sa najprv naskúšajú, že nepôjde sa na prvú ostru a poďme a príde kolega, čo mám tam hovoriť a čo hovorím a ja, odkiaľ mám ísť zľava, doprava. To nie je krátky seriál, on má 16 častí. No, 16 častí má, ale toto chcem povedať, že naozaj sme zažili tvorbu. Že sa skutočne skúšal až potom, keď režisér aj teda s nami uznal za vhodné, že môžeme ísť pred kamery. Pre mňa zaujímavé, že to obsadenie je absolútna top liga. Je tam množstvo hercov zo Slovenského národného divadla. Toma, takmer môžete hrať v SND. Ste tam všetci. Ano. Ako ste to vôbec dávali dokopy? Lebo SND má pred sebou akože z tú sezónu, čiže kopec predstavení tam pripravujete. Viem, že sa vraj nakrúcalo o 5. ráno niečo. Od 5. ráno sme mali nástupy, dokonca niekedy o 4. ráno sme mali nástupy, aby sa to všetko stíhalo do skúšky. Potom po skúške sa opäť nakrúcalo, potom bolo predstavenie. No, ja obdivujem skutočne produkciu tohto seriálu, že to zvládla, že sa to celé, že to uzrelo vlastne svetlo sveta. Dobre, pre mňa zaujímavé, dokonca som si naštudoval, že aby sa Diana Mórová alebo Kemka alebo Studenko objavili akože v epizódnych úlohách, že v jednej časti, tak to je úplne akože perfektné. No asi uverili tomu scenáru, asi uverili režisérovi, lebo nie len Zdenka Studenková napríklad, hej, Didi Mórová, spomínaný Ďuro Kemka a všetci Astorky, hej, však jedna časť sa volá, že Astorkácka časť, keď príde trestné komando, ale nebudem prezrádzať dopredu, to si pozrú diváci osobne. Potom aj také žijúce legendy, ktoré sú troštičku v zabudnutí. Som mal obrovskú čest hrať s Jitkou Rapajčovou napríklad, hej, s Ivanom Matulíkom a tak ďalej a tak ďalej. Takže tá skvadra Azúra, ako hovoria Taliani, tá je aj tuto, dokonca sa na to dívam, na tejto fotografii. Tá ide celým seriálom, ale do každej časti, ktorá je uzavretá. Každá časť je uzavretá. Má svoj začiatok, stred, koniec. Poentu. A tá má každá svoju vlastnú ďalšiu hviezdu. Áno. Veľmi pekne ďakujeme. Myslím, že najlepšie bude, ak si to dnes večer pozrieme. Jasne. A potom z nás máte večných divákov. Ja ešte jednu vec chcem povedať, že tak ako nikto nevidel manželku inšpektora Kolomba, tak ani nikto neuvidí moju manželku v tomto seriáli. Ale tak ako som zlý protivný, tak som aj zbabalý v tom, že jediného, koho sa bojím, je moja manželka. A tie telefonáty od nej, no však uvidíte. Srdečne vás pozývam aj ja. Pozrite si to. Keď sa vám nebude páčiť, prepnite na iné. Keď sa vám bude páčiť, zotrvajte. Ivan Tuli, Vojtek, seriálový kraken. Klaniam sa. Deluxe.